príčinou výberu tejto témy. Давай, môžeš. Kľudne, točíš teraz. Dobre, už nebude. Že aj sa to vysvietne, že? Filmová, stredoškolská odborná práca, spracúvaj. Klub a klubový film. Ale keď na mňa, tak pozri to. Ale dobre. Tam sa skýda do tejto. Tak, aby sa tam sa skýda na tú ten rok, aby sa no. Nie, tu treba to hlavu. Filmový klub a klubový film. Filmová... Kodovič! Tam to nesmie aj koňa, jo. A keď on sa bude smiať, nemá sa pozerať, vieš, na to jaké. Tak ja môžem. Ja. Malecký záver. Filmový klub, klubový film. Filmová stredoškolská. No dobre, no hraj. Sa to nevidí. Filmový klub a klubový film. Filmová stredoškolská odborná práca, spracovali sa filmový klub a klubový film vo vzťahu k dnešnej spoločnosti a postavenia filmu vo vzťahu k dnešnému divákovi. Autori Julo Bosák a Mišo Hudák. Textová príloha k filmovému materiálu. Táto téma je Toto mi prečítať. Existencionálneho. A tu je exista. Ale to má byť Existencionálneho. Začnem už iba o to potom postrihaš, hej? Dobre, jasné. Táto téma je z existencionálneho hľadiska. Maximálne nepostriadateľné. Vezmite si dnešnú spoločnosť ako komunitu ľudí ovládaných médiami. To nič nejde. Mňa to sneží úplne. Táto zaujímeš publikum. No dáme. Táto téma je z existencionálneho. Neviem, keď to je. A podkopávam základ. Dobre. To bude strihať, ne? Určite. A podkopávam základy vašej osobnosti. Filmové spoločnosti vyhovárajú sa na to, že dospelí by tam. Určite nebolo prvý film. Filmová stredoškolská odborná. Počúvaj. Ty kokso. Odkiaľ nevie zaostiť. Syno osvetlený, To dá. volia, má svine. Julo Bosák a Mišo Hudák. Textová príloha k filmovému materiálu. Úvodný text. Táto téma je z existencionálneho hľadiska maximálne nepostrádateľná. Vezmeme si dnešnú spoločnosť ako komunitu ľudí ovládaných médiami. Ani si to neuvedomujete a aj v tomto momente nabúrávam váš názor a podkopávam základy vašich osobností. Neprejavuje sa to okamžite, no systematickým vplyvom médií sa dajú dosiahnuť neurčiteľné výsledky a kvalite filmov. Brakové diela, tak aspoň cez rodičov, ktorí nejaká tá čierna ovca, ktorá odmieta bečať so stádom a týmto jedincom poskytuje priestor umenie, pričom my sme si vybrali film. A čierne ovce filmu dostávajú priestor vo filmových kluboch, veľmi zriedkavo aj v niektorých televíziách. Tento priestor je pre nás veľmi vzácny. Sú to miesta, kde sa človek môže cítiť spokojne, kde nachádza únik z vplyvu komerčných médií a kde ho nikto nevplyvňuje s cieľom vytlcť z neho čo najviac peňazí a urobiť z neho otroka systému. Cieľ. Oboznámiť divákov, čitateľov, o
o existencii alternatívnej zábavy, ktorá je na dôvažok oveľa bližšia ľudskému prístupu k životu. Oboznámi sa s názormi rôznych ľudí na úlohu netradičných filmov v spoločnosti a s vedením a problémami pri vedení filmových klubov, po prípade nekomerčnej televízie alebo tvorbe netradičných filmov. Filmový materiál. Rozhodli sme sa prácu spracovať v forme filmového materiálu, pretože to jednak súvisí s témou, jednak sme si chceli skúsiť vytvoriť netradičnú prácu vo forme netradičného filmu a jednak sa nám to zdalo menej pracné, ako písať strany a strany materiálov. Zdá sa, že pri písaní sme sa písaniu sme sa aj tak nevyhli. Keď ho môžeme spracovať oveľa jednoduchšie a prístupnejšie aj pre iných ľudí. Vopred ďakujeme za pochopenie. Prešlo, no nič, dobre. No. Ideš. Ty Lukas, nerozumiem tomu. Jackie je kôň. Čo potom tam bola? Pôjde za normálnou techu, Bobby. Jackie je mašina a Dumbala je co? A čo potom keď je priestor? Celý svet. Tak kam si staj? Čo? Aj s tou obrazovačkou? To treba aj pomalej rýchlo, nie? No jasné, tak nás to zoberiem. Jackie a čo je potom tam bola? A? Tačka. Filmový klub. To ide. No. Stále v tom končení to samotné. Jo, ten sa naklincovať. Vlastne by sme začali tým, že čo ste vlastne zač, o čo vám ide. Konandrom. No? Ty za seba povedz. To ja za seba hovorím, takže som dostal inštrukcie študencom a točíme tu príležitostný filmik, nejaký umelecký, nejaké sci-fi. Takže ja tu ako pomáham tu kamošom tu za kamerou, pred kamerou. Vy ste traja, ako celý tým? Je to je ako, pre túto scénu sme traja, než potrebovali iba to ľudí, tak sme traja, potom ďalšie scény budú ďalší ľudí, keď bude potrebovať, tak prídu ďalší ľudia. Aha. Potom ako máte rozdelené úlohy v vašom týme? To nikto nevie, predbežne. Teda, kto je nejak scenárista alebo režisér, kameraman a tak. Chovaj do seba. Tak, neviem, ja som taký príležitostný herec iba, čo sa mi občas zabere a No, a takže... niečo za kamerou možno porobím. A ostatné neviem. Čo? Režisér je tu mám. No myslím, že poviem ja sa posunieme trochu ďalej s tým. Tak čo povedz. Čak stane si. Nie, teraz taký záber, vieš, dvaja, no. No, takže... Čo vás vedlo k tomu, aby ste začali natáčať ten váš film? Umelecká ambícia, to je jasné. My sme už natočili predtým 4 filmy, také krátke, 5-minútové. Ešte. Vysoká. No. A čo? Film? Je to smutné, ale taká je doba. Právo. No, aký máte postoj k štúdiu? Realita Slovensko, no. Negatívny. Vlastne na Slovensku mali sme študovať iba 2 odbory. A treba povedať, ekonomiku, právo, nič iné. Dištancujem sa od toho. Čiže tak je tento. Ale ja sa dištancujeme, jasné. Dobre, takže čo stála technika? Vlastne nevyčistil len tak, lebo vieš, počítač a toho počítať a Aha. toto. Táto kamera stála 64 No. 1000 teda. A z čoho sa vlastne? Točíte, o čom bude a aké máte z nej plány? O čom bude? Sci-fi v blízkej budúcnosti. Cyberpunk. Aké máme plány? Mhm. Isté. Teraz tie najvážnejšie plány. Predabohať do angličtiny a na Spojených štátoch na nejaký nezávislý festival ponúknuť. A myšlienka toho filmu? To ti neviem povedať. To povedz ty. Hlavná myšlienka je, že... No, že vývoj sa nedá zastaviť. A technika nie je nič negatívne. A vyzerá to nejak reálne s tým, s tou Amerikou asi? Isté. Že máte nejaké kontakty? Tam môže hocikto ponúknuť. Aha. Že oni buď to vyberú, alebo nie. No. Taký sa kontakty, taká istá pozícia ako aj hodiny a niečo. Mhm.
Tak aké problémy vás prevádzajú pri točení? Neschopní herci. Obmedzený čas, batérie, Aj. No technologické limity, to je jasné. ľudský faktor. No, chodíte do filmového klubu tu na, alebo To sa tak nedá navštevujete? povedať, že chodíme občas. Navštevujete aj normálne kina? Aký máte postoj k filmom, čo sa premietajú tu na v tých kinách? Isté, to je taký, tieto sú jasné, akože hodnotnejšie a tak, ale jednoducho. To sa nedá také zdušene povedať, ako, nedá sa povedať zdušene, ale ten trend je jasný. Hollywood to prevalcuje všetko. Takže aké filmy sa vám páčia? Tak to povedať. Také, čo ukazujú život proste z inej perspektívy, také, čo pozriem na nich a sa zamyslím, že ako ďalej budem žiť a tam proste. Čo si myslíte o úlohe filmov v spoločnosti a aj tak médií všeobecne? Najmä tých digitálnych médií. Akú plňa úlohu v spoločnosti? Taká otázka komunistická. Opýtať čo? Majú veľkú moc, otázne, či sa dá využiť, ale je to v každom prípade možnosť a cez ne by sa dalo veľa vecí spraviť, takisto ako pokaziť. Majú možnosť pozitívne a negatívne ovplyvňovať, to už je otázka toho výrobcu, čo tam pustí a čo sa vyrobí v podstate. A na vás majú aký vplyv médiá? Negatívne alebo pozitívne? No pozitívne to je otázka prístupu. Keď máš k tomu pozitívny prístup. Pravda, že nič pozitívne, negatívne neexistuje, to sú také hodnotenia, ako násilie v televízii a takéto nezmysly, to je stána blbosť. Nie si nezmyslel, ale proste keď si v pohode, tak No však to. máš iba to pozitívne v podstate. Tak. Tak ako hľadíte na komerciu, ktorá je v dnešnom svete tak rozšírená? Dávaj ľuďom to, čo ľudia chcú. Keď vznikla televízia, vtedy sa hovorilo o tom, že každý bude mať možnosť sledovať vážnu hudbu v televízii, nebude musieť chodiť na koncerty, ale nikto to nemal záujem, dostali ľudia to, čo chcú. Dostali to, čo chcú. Prirodzený výsledok vedeckej spoločnosti, kde žijú v spoločnosti, musíme sú spokojní. Väčšinový vkus. Takže tieto otázky sa vyčerpali, takže... A vás nejak drží v moci komercia, alebo nie? Že... Tak som v takej pozícii, že my máme absolútne žiadne záujem na komercii. Absolútne. A to štúdium práva? No tak, to už nie je o filme. Pretože to je film, takto to študuje právo ako taký idiot. A proste to je hlavný záujem a jednoducho, okrem toho je hlavná záľuba sledovať nejakú debilitu v televízii. To je idiot. Ale nie my. My si to uvedomujeme už, tým sme ďalej. Lenže ako aj na Slovensku nie je iná možnosť. Buď ako ísť robiť, čo je totálny extrém, alebo čo iná, aká iná škola. Na Slovensku nie je žiadna iná škola, ktorá má význam študovať. Filmová škola na Slovensku, tu sa nič netočí, ani sa nebude. Slovensko je odkazané na dubbing, na nič iné. To treba jasne povedať. Tu treba vychovať hercov na dubbing a nič iné. Nič iné, ale na to. V podstate. No nie, že každý má svoj názor. To je tak, ale to je realita. No. Tu sa točí jeden film za 2 roky a je to taká blbosť, že... Fontana Perzano. Takže na slovenskú kinematografiu taký dobrý postoj nemáte, alebo... To by bol dobrý, ale nič sa netočí, takže v podstate k čomu vyjadriť postoj. Záhrada film, alebo nejasná správa konci sveta. To sú také filmy presne. Tým Sladko nemôže nikdy preraziť, sú tvrdé menšinové filmy. Nejde o to, že celkom dobrý ten film, ale nemá to nejaký význam vlastne. Ničomu to nevedie. Proste, keď sa natočí jeden film za rok, tak No. maximálne jeden film za rok môže byť dobrý a to je niečo úplne. Presne tak. Už len preto, že je jediný, tak je, No. tak je A nie je konkurencieschopný, vôbec nereflektuje na tie trendy. To je taká izolacionizmus slovenský a opäť do izolácie ďalej a ďalej sa ide. Aj zo zahradové takými filmami a Orbis Pictus a také filmy, Pane Bože. A česká kinematografia? No ešte ďaleko lepšie než Slovenská. Takže, v čom vidíte ten problém, že na Slovensku je tak? Pretože Slovensko je dementný štát, malý, históriou, kultúrnou, totálne otrasnou. Ľudia sú tu debili, ako... Jednoduše nehovorím všetko, ale... Jednak peniaze, jednak nie je záujem No. to točiť, lebo vidia, že... Nie pre koho. Nie pre koho, no. Aj by bolo pre koho, ale ten Alan není prvorad, ten prvotný Alan. Nie je pre koho, lebo pozor Slavikov na ulici a nie je dobrý film. Presne tak.
Nemáš pre koho dočiť. Ani No, ani ale nemáš to zistiť, lebo ešte ani nebol natočený, som to nevieš tú reakciu tých ľudí, vieš, takže... A Už vopred sa to dá očakávať, už sú tu tie. Zase, hej, ale skúsiť. Ja si stále myslím, že keby sa natočil dobrý film, stratili by sa náklady, lebo nie je toto účelom za 50 miliónov natočiť film v Afrike a imitovať Spojené štáty dementne, ako natočiť tu, ako film Kolia nemal vysoké náklady, ale nechcem toho Koliovi, lebo no, je také tie filmy nápady. Vieš to, ja nekritizujem toho, čo on točil tú Fontánu na Prezúzanú 3, hej, a keď podľa mňa doslavý film to bude, to on si natočil a využil to. Nie, práve že... Využil to proste, že iné Ešte, filmy keď je Fontána, bude z toho keď profitovať. tých dvoch vecí To je mám komerčný Fontánu alebo Rapoša, tak on je ešte väčší debil než film. Ale dobre, ale tá využil komerčný prístup, vieš, a získal čo najviac, lebo sa tu nič netočí, vieš. To treba, aby ostatní tu točili a tým pádom dať najavo, že ako... že tu nejak súťaž a nech sa spamätá. Dušan. A Dobré filmy. 2001 Vesmírna Odysea, anglicky. ale americké Odysea. Izraeluje sa, ako americké peniaze boli za ním, čiže americký. Ale jasné, potom Dobre, to je jedno. Deti, kids. To je dobrý film. Tie americké filmy sú dobré po tej stránke technickej a po tej proste profesionálnej, že keď na to pozeráš, tak je to urobené. A potom tá myšlienka už je o ničom inom. Proste, a keď tam natočia spustu filmov, tak automaticky musí to určité percento byť kvalitné. A tam sa natočí spústa filmov, ktoré ani neprídu do Európy a sú Tak, mnoho tak. lepšie. To je ťažko Presne tak. povedať. Nemajú takú distribúciu, ale očakávania. Od 20-ky každý vstupuje do reality totálnej, takej dementnej, ako postkomunistickej. Zarobiť si na... Na Slovensku pre ľudí ani povolanie umelec neznamená nič. Tak, to je Keď toto. sa nedrží lopaty, tak to nie je žiadne povolanie. To je úplne pomilené zmýšľanie. Tak je. Tak nedá. Preto všetci vzájom také, tu nie je možné také, že 27, že by proste pár ľudí, my máme 27, bolo jasné. Uvádzam len príklad, ako 27 točia nezávislé filmy ľudia, ako obetujú tomu mesiaci, vezme dovolenku a točí film bez nejakej šance na úspech. Tu je nemožné, tu jednoducho každý, neviem, ide brigádovať pisu, roznášať také za 1000 korún mesačne, ako takí idioti a potom ja diskotéku a tam to míňa, sa vytancuje z toho. To je to slovenská, ja na takú hudbu, že to nechcem komentovať. myslíte si, že ľudia sú iní v Amerike ako na Slovensku? Jasné, že sú iní. Nie lepší, ale iní. A tým, že tam tá ekonomická úroveň vyššia, viac si dovolia a tak ďalej, a tak ďalej. A tu je aj celý ten historický vývoj taký, že to je, no, feudalizmus, potom komunizmus a teraz debilita. V Amerike sú iné podmienky, iné okolia, tým pádom, vieš, keď sa narodí dieťa, tam ako v podstate je vždy rovnaké. Tam gene máme Hej, rovnaké, no, toto je jasné. tie podmienky oformujú, a v tej Amerike dáme sú iné podmienky, iný život, tým pádom ináč to vyformuje. Takže ich to formuje do blba, hej, ale majú lepšie podmienky. Lepšie možnosti, Môžeš si hej. vybrať. No hej, Tak, to tak. je otázne, hej. A možno zvolí. To som O natáčaní. Točiť film je, nezávislé film je vlastne to najlepšie, čo sa dá robiť. To najlepšie. Lepšie než sex. Je to určite vyjadrenie našich postojov, myšlenok na strany kultúrne vyjadrenie sa. Tak je. No, takže ďakujem. Tým, že som ich poznala, ako tých, čo tu pracujú. No, ďalej. Vlastne len nič iné nerobíš, len tu dá. Hej. Chodíš na tie filmy, či nie? Občas idem, no, keď chcem. A máš aj nejaké slovo v tom, že aké filmy sa budú vysielať, alebo či len... V podstate nie, ja môžem byť len inšpiráciou, že by som mohla navrhnúť, ale ako nie, však sú na to ľudia, čo sa o to starajú. Si rada v tomto filmovom klube? Áno, som rada. Aký je vlastne rozdiel medzi tými filmami, čo tu sa premietajú a medzi obyčajnými filmami, čo v normálnych kinách sa Tomu premietajú? neodpovedz. No, niekedy je rozdiel v tom, či sú nové alebo staré, že v normálnych kinách idú stále super nové. A Ako neviem, kvalita, niekedy ja viem, že sa pýtate na kvalitu. Niekedy môže byť aj nový film dobrý. A väčšinou sú to filmy, ktoré sa dajú pozerať. Určite, že sú hodnotnejšie. A v čom sú hodnotnejšie? No,
že človeku dajú nejakú myšlienku na zamyslenie i pohľad. Ako myšlienková, tak. A jedna, prídeš, sadneš si na zadok a nevidíš tu na začiatku 10 reklam na nové filmy. A dva, má to myšlienku, čo ja viem. Proste. Nemám rád komerčné A v čom sú lepšie? Majú hlbšie nápady a proste celkové spracovanie sa mi viac páči. Čo vyberiete a prečo? No, myslím, že to je... Ale tak to je Ale ne, v normálnom kine ako nie je nič, čo by sa dalo pozerať ako raz za rok možno, takže to by sme asi trpeli nedostatkom filmu. Človek, keď nemá chuť na americký film, tak proste nemá šancu si nikde nič iné pozrieť. A čo vidíte rozdiel medzi tými americkými filmami a tými, čo chodia tu? Čo? No dobre. Čo nebolo, akože v čom je rozdiel? Ste hovorili, že neradi chodíte na americké filmy. Nie, že neradi. Nerozumiem otázka. No, No, že aký je rozdiel medzi tými filmami? ako veľký. A v čom? V strihu, v režii, v kamere, v príbehu a všetko. Ako aj kvôli tomu, že tí režiséri ma priťahujú svojím spôsobom vnímania sveta a filmy, ktoré sú v klasických kinách, by som povedal, že sú skôr zamerané komerčne, to znamená pre hromadné premietanie divákov za účelom zisku. No, všetko. Väčšinou vo kinách sú hitelky, ale to sú nejaké filmy, ktoré... Hej, robíme anketu. Filmy podľa mňa nie sú také komerčné, ako sú v iných kinách. Presne tak. A tieto filmy sú robené podľa mňa nie pre ľudí, ktorí sedia a platia, ale pre tých, ktorí si fakt chcú pozrieť dobrý film. Proste nie je to film o plaťacích zadkoch. Dávajú v takýchto kinách s filmami, ktoré dávajú v normálnych kinách. Rozhodne lepšie to je. A kvôli čomu? Ja neviem, zatiaľ som tak, čo keď som na tým aj film povie finančnej stránke, to je 100-krát lepšie a aj uvoľnejšie sa to stá. Mám rád filmy takéhoto žánru, ako napríklad dneska také náučné, dobrodružné a podobne. To je taký iný atmosfér ako v tých komerčných kinách, aj čo sa týka tej kinematografie aj posadenstva. Odkiaľ ste dostali? Napríklad cinefiláč. No tak určite, tak do normálneho kina nechodím vôbec. Alebo teda väčšinou, lebo tie filmy, čo sú úplne sračky, čo tam dávajú. To je absolútna komercia. Aké filmy sa ti? Dosť veľké, ako ťažko povedať. Jednak v komercii a jednak na úrovni umeleckej. No a chodia napríklad normálne. No napríklad v Košiciach nechodia takéto filmy. Neviem prečo také filmy nechodia. No, odkiaľ filmy, čo idú tu a medzi filmami, čo idú v normálnych kinách. No to ako rozdeleť, to je to podľa mňa lepšie, to nie je také komerčné, ako teda kina, že tam kina chodia tak filmy, že si tam ide a to bude, že nič proste nemám, ale sa mi to viac páči. Chodia tu trochu iní ľudia, trochu oveľa lepší ľudia ako do normálnych kín, dá sa s nimi pokecať a porozprávať sa o zážitkoch. No a aký film je to? Je to viac takých filmov, ktorých chcem vidieť. Ale chodím do normálnych kín, ale málo čo, raz za mesiac možno. A odkiaľ sa dozvedie? Idú tu normálne filmy ako v kinách, tak trochu neskôr a aj nejaké viac namakané s hlbokými ideami, ale na tie nechodím. No určite, že sú, ako ísť teraz dneska do kina za 70 korún na nejakú blbosť americkú, ktorá ti absolútne nič nedá a ísť tu na nejaký plnohodnotný film je určite veľký rozdiel. Veľa som tu filmov fakt nevidel, ale si myslím, že tieto sú tak, dá sa povedať, že na tej vyššej úrovni z hľadiska, že niečo divákovi chcú naozaj povedať, pričom tie komerčné sú skôr len pre tú zábavu a pobavenie diváka a tých širších más a tieto sú viac menej len, teda tieto sú pre už taký užší výber divákov, ktorí naozaj si chcú prísť a v tom kine zažiť určitú, ako to povedať proste, aby odchádzali s nejakým pocitom, že niečo im ten film dal.
Aký rozdiel? No, ten rozdiel je známy. Tam chodia americké filmy, tu chodia európske filmy, sa povedať, takže... No, nekomerčné, hej. To znamená filmy z iných štátov, hej. Takže, ktoré možno nie sú komerčného charakteru, znamená, že nie sú tak dobre spropagované, ale napriek tomu sú dobré. Nech sa páči o tebe konkrétne. Mne? A teraz ktoré konkrétne? Nie ako ktoré, aký štýl? To je rôzne, ako... Proste jednoducho to musí niečo... Proste musí byť dobrý, ja neviem to vysvetliť, vieš, tam musia byť... Musí byť dobrý príbeh napríklad, spracovanie, alebo aj herecké výkony robia veľa. Že nemáš selekciu, že nejaký európsky film alebo americký? Nie, čo si čo. Nehádeš všetko. A tak nejaké obľúbené filmy? Obľúbené? No. Piano, Underground, ešte aký film. Ja neviem, včerajší film bol dobrý. To je rôzne, akože. Ale tieto dva filmy sú také veľmi silné. Ešte? Dobre, stačí, ne? Díky vám, pekne, nám pomohol. Prosím. Ja mám rada komédie. No, aj akčné. Tak je Transporting Kids, Pulp Fiction a takéto veci. Akože konkrétne mená? No, alebo môžeš nejak tak troška obšírnejšie to som povedal. Kút takového kríža, Schindlerov lístok alebo zoznam. Pravda, proste také filmy, ktoré mi dajú, keď to pozriem. Niečo také, keď to tam bude. Transporting. Myslím, že to netreba nejaký komentár väčší. Celé filmy vyjadruje všetko. Nevyhradený žáner, ale musí to byť niečo, čo je buď zažité, alebo tak ako konkrétne toto. To vieš, že ten film niečím žije, že to proste je niekým prežité, že to nie je nejaká sračka. Taká záverečná otázka o páči. Aké filmy sa mi páčia? Tak také, čo aspoň majú čo povedať. Nie je to len čistá akcia, no tak niekedy chodím aj na čisté akcie, no ale tak... Nejaké 2-3 obľúbené? Keď 2-3 obľúbené? Tak, čo aj, Mŕtvý muž, Nebo nad Berlínom. 4 jízdy. No, také. No, hlavne filmy, ktoré mi niečo povedia, proste, z ktorých by som si napríklad zobral ponaučenia, alebo v ktorých by som videl nejaký iný štýl života, ktorý žijeme my tu na. Chodíš aj na to? No, neberám si nejaký extra žáner. Takže nie som náročný nejaký divák. Rád si pozriem viac druhov. Ale najviac, čo sa mne páči, tak z histórie alebo nejaké vojnové. Či už nejaké... To je aká otázka. No aké filmy rád sleduješ, spôsobuje ti to potešenie, myslíš, že to je dobrý film? Záleží to od momentálnej nálady, samozrejme. No nemám rád akčné a tak ďalej, komerčné filmy veľmi. Ďakujem. Nejak si nevyberám, nové, prevažne. No, Niečo také, ako chodí sem, ako tie v kine. V kine to sú komerčaky, ktoré sa proste nedajú pozerať, to sú blbosti. Vždycké sračky.
chcel by som vás pýtať také veci, že prečo vlastne chodíte do filmového klubu? To je tak pre všetkých. Prvýkrát, takže... Hej? Áno. Takže ťažko povedať, že chodíme, ale akože ja mám rada také filmy. Zaujímajú ma, ale budem chodiť častejšie. Druhá otázka. Nejaký taký hlbší dôvod alebo hlbšiu myšlienku k tomu, aby si sem chodil, alebo či tu chodíš len nejakého rozmaru? Tak myslím si, mám rád. Tak včera v kinoklube chodia nekomerčné filmy a to sa mi páči celkom. Čo sa proti vám? Z rozmaru, náhodou, keď v čajovni si nájdem letáčik cinefilu, tak si vyberiem nejaký dobrý film a idem. Čiže sa dozvedel o kinoklube vlastne v čajovni, hej? Nie, už poznám dávnejšie. Že si nejaký stály divák, hej? Tak dneska ešte film. Asi. Dneska večer som mal na pláne sa učiť, ale som dal prednosť filmu, dobrému radšej. Po naučení. Momentálne film. Ale no, nie je to výhoda. Na to ľudí, vieš, sa nerobí. Kvôli filmu lepšie. Také práve filmy. No, Filmy, ktoré inde nechodia. no a aký je rozdiel medzi? No? Tak lebo bude Trainspotting, no tak som sa prišla pozrieť, čo to ide, tak ideme... No a aký? Kvôli angličtine. Rozhodli sme sa touto formou ísť do kina, aby sme sa učili po anglicky. No, páčia sa ti aj tie filmy, čo tu sú, alebo čisto len angličtina? Na prvom filme, čo som tu bol, tak to bol Zaklinač koní, takže to bolo tiež po anglicky. Čiže len angličtina, to je v podstate aj... Nie. Aha. Film. Ale dôvod, ako som myslel, čiže prečo tu chodíš? Som tu iba druhýkrát, takže nechodím tu často. Aha. Prečo ma tlka? No vidíš, to je to ten správny. No pretože akože, čo doma? Aha. No, prečo nie? Vidíš? Kamarát mi povedal, že sú tu kvalitné filmy, že sa oplatí tu ísť, že proste... Že aby som videl niečo konečne, niečo poriadne teda. A tak mi povedal, tak som sa na to dal. Odkaz. Ale čo, odobral mňa to na svoje. Ale však to nie je no ešte... Ty. Ja viem, však akože... Budeš, máš aj kolik, ty. Prestaň, Julo. Nie, však len odpovieš na pár otázok. Ale niekto ma nehodí. Dobre. Mišo. Tak moja sestra je tu častejšie na podiu. Ale ja neviem, nejako som zatiaľ k tomu nedostala. Asi sa bojím, že keby som tu raz prišla, tak už tu chodím každý deň. A ako si sa dozvedel o kinoklube? Tak čo, tak ja už tu asi 3 roky chodím. A jak som sa o tom dozvedel? Nepamätám sa, fakt sa nepamätám. Ja, možno nejaký kamoš povedal, že nejaký dobrý film ide, alebo čo sme spolu videli, že ide v kinoklube, tak sme si ho išli ešte raz pozrieť, no a vtedy som v podstate chodím. Ja mám spolužiaka, ktorý tu robí, ale síce aj vlastne predtým, keď nerobil, tak niektorý ja som hovoril. A keď môžete, pokiaľ si sa nám dozvedeli o kinoklube? Od priateľov v podstate, kedy začal fungovať asi rok funguje, alebo to v podstate od začiatku sa tu začalo v podstate premietať, najprv tu boli predstavenia, ako nejaké kresťanské, zdá sa mi Veritas to bolo niekedy. Ako ste sa dozvedeli o filmovom klube? Hej, to z neho. To nežiak. To je z toho, no to tak Dobre, čo, sme to aj sestra kedy chodí na filmy, takže aj od jej viem, že celkom v pohode filmy tu púšťajú. No a... V stredu sme tu boli na predstavení divadelné. Aha, takže... Tu nie ste prvýkrát, hej? No, som druhýkrát, ale ako do kina prvýkrát. No. Ale rozišiel som si to všimol, odtedy tu chodím. Tak tu som chodil okolo a zbadal som tu prospekty aj inde sú, v Artfore sú, čo tu bývajú. Rôzne bulletiny, takže informovanosť je aj v tomto rozhlase, nie je problém spustiť. Navštevuješ aj iné? V škole. A prečo tu vlastne? Veľa kamarátov mi o tom rozprávalo, že by som tu určite mal prísť a pozrieť sa, že ich tu určite stretnem, tak som si dal nahovoriť.
Aj zo škôl sme tu už raz boli na jeden veľmi kvalitný film s názvom Zimnica. To bolo veľmi dobré. Prepáčte. To strihneš, hej? Ale bol taký film, no hovorím. Na jeden dobrý film s názvom Zimnica. Takže sme boli so školou. Náhodou sme ešte okolo a išli sme sa pozrieť a videli sme, že keby ste mohli Magnesium, Milkoff, 1 bottle. Paracetamol, mouthwash, vitamins, mineral water, Lucozade, pornography. 1 mattress, 1 bucket for urine, 1 for feces and 1 for vomiters. 1 television and 1 bottle of Valium, which I've already procured from my mother, who is, in her own domestic and socially acceptable way, also a drug addict. Now I'm ready. All I need is 1 final hit to soothe the pain while Valium takes effect. Mikey! Hi. Yes, Mark Rankin. Look, could you help me out? This was typical of Mikey Forrester. What the fuck are these? Chodíš aj do normálneho kina? No, sem tam nie, jasne. Až tak zase som nezaujímal na komerčné filmy. Ktoré jak? Musí mať peniaze, tým pádom. No, tak s peniazmi je to klasický problém. To uznávam. Čo ja viem, človek si vypije menej piva a radšej si to dá na film. No. Podľa toho, jaký je mesiac. Keď idú dobré filmy, no tak to bohužiaľ musím riešiť tak, keď nie, no tak. Samozrejme, rovne to na papier, či by si nám ako neodpovedal na pár otázok ohľadom filmového klubu. No, kľudne. Ako často tu chodíš? Ako často tu chodím? Tak, čo viem, tak raz za mesiac, raz za 2 mesiace. Ale teraz sa snažím častejšie chodiť. Aspoň mám naplánované, teda budúci týždeň rozhodne ďalšie 2 filmy. Chcela to pýtať, že ako často chodíte sem? Príležitostne. No, ako často chodíte do cinefilu? Ja viem, tak vždy, keď je niečo dobré. 2-krát mesačne? 2-3-krát. Odkiaľ len on vie? No, ako o filmovom. O filmovom? Teraz ne, ale... Teraz ide v podstate film. Aha, lepšie ako po filmu. Dobre, tak ti ho. Ešte máte 5 minút. To je chvíľa, 5 otázok. No, priamo vstupe je všetko. No tak, ako často chodíte sem? Ako často? Tak pokiaľ ide nejaký dobrý film a dnes som niekde v prírode na nejakom vandri, tak určite zajdem do kinu na nejaký dobrý film. Odkiaľ? Je to prvýkrát, alebo chodíte častejšie? Druhýkrát som tu prvýkrát. Keď som tu bol prvý raz, som prišiel na to, že to je dobré, že dobré filmy vypúšťajú, hej. Kult Hakového kríža som sa mi to celkom páčilo. Príjem teraz zase druhýkrát. Tak, do filmového klubu. Ste tu prvýkrát, alebo sem chodíte častejšie prvýkrát? Ste tu prvýkrát, alebo častejšie tu chodíš? Častejšie tu chodím. Často nechodím, keď ma niečo zaujíma, tak vtedy prídem. Nechodím to veľmi často, som to tretíkrát, neviem. Hej, sme tu prvýkrát. Nie, ja nechodím prvýkrát. Častejšie tu chodím. Ako často? Ako často, tak priemerne. Bolo to aké filmy chodia. Tak, 2-krát do týždňa asi. Tak, priemerne 3-krát. Ako kedy vyjde. Ale peniaze. Častejšie? Druhýkrát. A? Ty to alebo častejšie? Nie, akože som to asi, neviem koľkýkrát. Predtým nejaké divadlo, teraz nejaké kino. Čiže si aj nejak kultúrne činná. Chodím často tu, no, vezme, teraz som tu druhýkrát. Čiže asi... Aspoň ako často sem chodíte? Často, no, raz za 2 mesiace asi. Možno raz za mesiac. Odkiaľ ste? A ona čo? Išiel som s ňou von, rozumieš? A potom hudba hrala, nebolo nič vidieť, ale také biele telo má, to si ešte nevidel. Na druhý deň sa robila, že ma nepozná. Rozumieš? Daj si.
vás, nie? Na čo som to kúpil? Na? Keby tebe nedali 2 dní piť? Počkaj, ja mu dám. Si nejaký silný. Tu duším si vyrástol. Poď odmeráme sa. Také umelské podujatia, výstavy alebo také veci. Také niečo? Zatiaľ nie. Koľko stav? Navštevujete aj iné umelecké podujatia, ako sú nejaké besedy, koncerty? Koncerty hlavne. Keď nejaký koncert je, tak určite či Hex alebo Gladiátor. Ideme na to sa pozrieť. Aspoň ja som bol. No. Keď besedy, tak väčšinou nejaké buď kresťanské, hej, alebo proste nejaké len také. Si organizujete dobrá čarovňa. Alebo v čarovni tie buddhistické, čo sú tak, alebo meditácie, to sú fajn. No, kino. Kedy a? Kedy sa peniaze? Alebo divadlo týždňa, hlavne vo vysokoškolskom večku, tak tam to je každý deň nejaká akcia. Väčšinou tam ako zakotvím, alebo u nás doma. Diskusia, alebo koncerty. Diskusie nie, ale koncerty, hej. A vidíš, že tkavo. Väčšinou trávim čas mimo mesta. Diskusie ako koncerty, diskusia. No aj keď sú koncerty, tam. Ale tak málo je to koncerty. Scéna lítka. Chodím na kultúrne akcie, na také zvláštne kultúrne akcie, ako sú etnokoncerty, tibetské bubny a také veci. Debaty alebo koncerty. No, na koncerty chodím. Ty nejaké besedy možno, alebo také na čo? Včera bol prednášaný prevet v Technickom múzeu. Bolo to veľmi pekné. Takže kultúrny, aktívny človek, hej? Pokiaľ je čas, nemám moc času. Aj, divadlo, tak no? To niekedy na koncert ešte. Aj nejaký vážny, aj nejaký moderný a tak. Diskusie. Tak koncerty sme veľmi nenavštevujem, diskusie tiež mám iné, ale chodím aj do iných kín, do tých, ako vy hovoríte, komerčných. A tiež sa mi tam niektoré filmy páčia, teraz som práve porovnať tieto ako tzv. Vyššie filmy na vyššej úrovni a tie s tými komerčnými. Prečo nás zaujíma, tak ideme aj, ale málo, skôr do kina, ako na nejaké, na besedy chodíme sem tam do Artfora, festivalu, na Mnízkej, tam zvykli nejaké besedy s spisovateľmi, tak sem tam, ale akože ináč ne. Koľko? Vyhovuje vám cena lístka? Nejak, či nie je to príliš drahé, alebo tak? Čo už, no. Študenti to majú ťažké. No a už pritom nemáte ešte za 20. Vieš čo, vlastne polovica ako v takom komerčnom kine, takže to je v podstate v pohode. Mne to vyhovuje, primerané. Tak už sa to zvyšilo, ale je v podstate priateľné. Pokiaľ tu je veľa dobrých ľudí a pokiaľ sú tu filmy, ktoré sú na úrovni, tak mi to vôbec nevadí. Spokojný stanoviska? A to nejaké hudba to je v pohode. Aspoň táto klasická, tam ti dajú ešte aj zľavu 50%. Hoci kedy tam môžeš si vezme. A tak v kine? Tak kino to už len tak raz za čas. Tak keď mi kamarát požičia tú permanentku, tak aj hej, ale... Takže keď mi kamarát požičia tú permanentku, tak vyhovuje tá cena. Ináč akože je dostačujúca. Navštíva. No, určite, akože je to lacnejšie ako v tých ostatných kinách, takže je to v poriadku. Jsou to naši kamarádi a jsou tady, když je to zapotřebí.
Zažil jsem kytku Pálkovi, policajti mi okamžitě srazili na zem a zmlátili. Potom mě odvedli. Ja si myslím, že je dobré, len aby lepšie nebolo. Keď to mám povedať z vlastného pohľadu, tak je dobré. Ja som šťastný a myslíte, že každý môže byť šťastný, keď teda perspektíva je dobrá. Víte, všetci modrým starým iná farba nebude. Víte, všetci rovnákom. Tá sloboda. Slobodný človek vlastne môže robiť čokoľvek chce. Je to otázka svedomia a odpovednosti. Kto nepestoval slobodu, kto nemal možnosť ju pestovať vôbec, že mu je cudzia, tak on ju vlastne nemá, on ju de facto nemá. Keby ju mal, tak by vedel, čo s ňou. Ja myslím, že vôbec není slobodný. Prečo? Pretože to nie je sloboda, toto, čo sa robí. Že môžu prostitútky voľne prostitútiť, že môže sa robiť každý si, čo chce. Je úplne jedno. Úplne. Prečo? To lebo je, no. Tak. Má ešte možnosť sledovať takéto klubové filmy niekde inde, v inom kine alebo niekde v televízii? No určite nie, ale v Košici, no ako iba tu, niekde to nie je. Ne. V Jakobyho galérii. Tam je tiež kino. A tak, kde sa dávajú? A ešte prešlo zvyknem chodiť tiež do kinoklubu. A ešte, že raz v galérii, tu som počul, že tak kde je, ale tam som ešte zatiaľ nebol. A už tam dobre, mongolské filmy dávajú, tak to je už tam. Hej. No. Čiže ja som častý návštevník tohto kina a preto som sa rozhodol robiť túto soťku. Som návštevníkom tohto kina kvôli filmom a ne kvôli nejakému imidžu. Ako ľudia v ankete dosť, aj keď to tak neobjasnené, tak to z nich vyplývalo surovo. Som návštevníkom tohto kina kvôli tomu, pretože neuznávam americkú komerciu. Som návštevníkom tohto kina, pretože nevidím zatiaľ iné uplatnenie, ako je film. A som návštevníkom tohto kina a autorom tejto sočky kvôli Julovi Vosakovi, ktorý ma poprosil o spoluprácu. Môj osobný názor tu nebudem teraz vysvetľovať z hľadiska nedostatku času. Som veľmi rád, že som sa mohol podieľať na spolupráci. Ďakujem. Myslíte si, že vás médiá nejako ovplyvňujú? Isté, že. Hej, podľa médiá, nie? Áno. Nie, nedá sa. To mi tu páči, tak sa to páčilo. No a čo si myslíte, že vás ovplyvňujú? Ovplyvňujú vás pozitívne alebo negatívne? Aj. Ako myslím? Podľa toho, čo, v čom teda? Tak čo má to? Neviem. Ako, v čom to myslíte? Ako reklama alebo niečo také? No, všeobecne čo? Napríklad ako? Pozor, reklama, pozor na tie veci, ktoré by som si inokedy nevšimla, ale niektoré sú možno dobré a niektoré sú má plus minus. Ja nie. Že áno. Ja do istej miery, hlavne internet, ten hej. Ale médiá ako televízne skôr. Vieš, televízor veľmi nesledujem. Skôr, keď tak video alebo tak. No, myslím, že každého vplyvňujú, len si to nedokážeme viac či menej, alebo... Ťažko čo povedať viac. Možno, že menej ako niekoho, ale aj to je dosť, si myslím. Radšej sa im vyhybnú. Majú. Ale skôr tlačené médiá.
A napríklad... Ako myslíš tak, ako... Ako to myslíš médiá? Ako médiá, všetko, tlač, televízia. No, tlačené médiá, myslím. Tak vlastne aký vplyv na teba majú? Či dobrý, ale pozitívny. Pozitívny. V mojej orientácii, ako ťažko povedať, či negatívny, alebo pozitívny. Neviem, posledný. Myslím, že môj osobný život určite nie. Média určite nie. Vlastne... Porovnať? Nie, média, myslíš, že médiá na teba vplývajú nejako, alebo pozitívne, negatívne? Negatívne určite. Vidím to na sebe. Stále prídem doma, musím zapnúť televízor a pozerať do blba. V poslednej dobe moc nie. Pretože sa snažím im vyhýbať. Takže predtým asi ovplyvňovali tvoj život zlým smerom, hej? Zlým nie. A potom prečo sa im vyhýbaš? Lebo nemám ani čas. Ovplyvňujú nejak tvoj život, alebo nie? No, to určite. A pozitívne, negatívne? To je vaša téma, alebo čo? No, ako... S médiami? Film, médiá, všetko. Hej, pozitívne asi. Pozitívne, nechodím na nejaké negatívne filmy snad. Neviem, či mňa, ale myslím si, že dnešných mladých ľudí ovplyvňujú a strašne. A zle. Negatívne. Ja si myslím, že médiá môžu mať vplyv do určitej miery, pokým ten človek chce, aby mali nad ním vplyv. Keď nechce, keď si vie povedať odkiaľ pokiaľ, tak si myslím, že veľký vplyv určite na teba majú? Na mňa rozhodne určite nie. Nemajú. Ako všeobecne médiá? Určite, jasné. Zdroj informácií. A pozitívne alebo negatívne, alebo... Záleží na informácii a tak ďalej, takže človek to berá aj z rezervou, že neverí všetkému, ale sú veci, ktoré dá sa povedať, že sú blízko pravdy, takže niečomu sa dá veriť, niečomu nejako, že človek si musí sám vyberať. Takže celá táto naša práca začala vlastne tým, že mám môj priateľ Julo, ktorým spolu chodím už dobrých pár ročkov na výtvarnú. Ma požiadal, aby som mu vypomohol s touto prácou. Najprv som išiel do toho vás menej len z toho, že som vlastne zaujatý tým, o čo vlastne pôjde. Som nevedel, teda som bol taký, blbosti kecam. To je blbosť, jo. Hovor, ja to poctím. Počkaj, ešte raz. Som bol, jak to povie, že som bol takže som bol vlastne zvedavý, o čo pôjde, preto som vlastne sa snažil pomôcť a nakoniec, keď som sa napríklad sme sa stretli s tými mladými autormi, čo natočili ten film, tak potom neskôr sme robili ten rozhovor s riaditeľom filmového klubu. Získal som si myslím dosť skúseností z komunikácie s ľuďmi. Získal som možno väčší cit k kvalitnejším filmom, ako Ivo vraví. Získal som možno návod na to, keď niekedy, možno dávno v budúcnosti budem ja robiť filmy,
alebo sa možno budem snažiť niečo také, tak získal som trošku možno návod, ako to treba robiť. Získal som poznatky, ako ťažko je týmto ľuďom, takzvaným ako keby priebojníkom v tomto, že vlastne skoro za nízke finančné prostriedky sa snažia niečo dobré docieliť, ako teda teraz apelujem na riaditeľa Cinefilu, ktorý fakt robí svoju prácu, si myslím, že dobre. Aj keď niektoré filmy Cinefile sa mne osobne veľmi nepáčili, napríklad zo školy sme boli na film Zimnica, ktorý si myslím, že nebol až taký kvalitný, ale potom ma Julo stiahol so sebou na veľmi dobrý film o jednom, čo to bolo? To vystrihneš. Jazzman. Áno. Takže Dale Turner. Ktorý bol o jednom jazzmanovi. Tento film mne osobne a jazz veľmi neobľúbem, ale pre tých, čo jazz majú radi, určite by si tento film mali pozrieť, pretože si myslím, že pre tých, čo jazz obľúbujú, je to skvelá ukážka, ako sa jazz robí a o čom vlastne jazz je. Ďalej, teraz tak stojíme, snežík nám padá a ja rozmýšľam, sme vo vesmíre sami. to už stráca tú pointu. Myslím, že mi to dalo dosť veľa a môžem sa len poďakovať Julovi, že ma do toho zatiahol, pretože bolo to veľmi zaujímavé. To asi všetko, čo by som chcel povedať k tejto téme. Som nakecal teda blbosti, čo? Netoč už. Dosť bolo Mečiara.